Dneska máme výlet. Dneska mám dvoch závozníkov. Pomáhajú mi pri ceste do akého mesta? Do Krnova. Krnov, áno. Totižto v Krnove sme dostali doporučenie od jedného super kámoše, že majú levnejšie železo než kdekoľvek inde. A je to pravda. Momentálne zasa vezieme krásne jekly. Cena je polovičná oproti Olomoucu. Tak je to správne? Jo. Zdarma to nebolo. Ale pri tom množstve je to hodne. Dneska vezieme 850 kg. Nákladiak, áno. Ale keď som si dneska zabral dievčatá sebou, tak je to takové výnimočné, pretože dneska máme 222 222 km. Tešíte sa z toho? Áno. Takže holky sa z toho tešia. Tak tento týždeň nám začína docela zhurta. Zhurta znamená ako docela rýchle, pretože máme zase naložených pár kusov železa. Sme opäť na stavbe, je tu trošku blato, ale musím to vyložiť a na dneska si myslím, že to bude asi úplne stačiť. Tak, a dneska padla, železo máme prichystané.
Žup. Tak, nasuň se. Dobře. To drž ho, já ti podám váhu. Držíš? Držím. Som ve Ferone a za 6 metrov je kľud 1036 korún. No, dávajú teda docela zabrať tie ich ceny. Asi to bola vysokohorská prírážka. Občas sa stane, že práca, ktorú som potreboval spraviť, je nad moje síly. Nicméně poznám lidí, ktorí sú na slovo vzatí a povedali, že mi pomôžu. Čo sa stalo? Oslovil som pána Spurného z domény kontejnerové domy.cz. No a na základe jeho rady sme v programe vymysleli a naprogramovali schody priamo šité na tento barák. A to znamená, že sú z ocele, sú 5 mm tlustý plech. No a nechali sme ich samozrejme vyrezať. No a tým, že sa teda podujal, že mi s tým pomôže, tak v priebehu dvoch dní sme spravili celé schody úplne na komplet. To znamená, že sú osadené, sú po chúzi, sú úplne dokonalé. Ja som z nich nadšený. Takže pokud by niekto potreboval s tým pomôcť, máme od toho programy a máme od toho ľudí, ktorí sa tomu rozumejú, stačí osloviť. Takže stačí zavoláť a rádi vám pomôžeme. Perfektne. Takže ja ďakujem. Dobrá práca. A jdem dál. Čau.